Mláčka a motýle. Kde bolo, tam bolo, v jednej tichej lúke, kde sa trblietala rosa na tráve, bola jedna malá, čistá mláčka. Nebola to len taká obyčajná mláčka, bola to mláčka, kde sa chodili napiť všetky motýle z okolia. Každé ráno, keď slnko vyšlo a lúka sa prebudila, motýle sa zlietali k mláčke. S ich krídlami všetkých farieb dúhy to vyzeralo ako tanec. Jemne pristávali na kamienkoch a steblách trávy a s radosťou sa napili. Ale jedného dňa sa stalo niečo nečakané. Z oblohy sa zniesla rýchla lastovička, ktorá sa volala Anička. S hlasným čvirikaním a mávaním krídel pristála priamo v strede mláčky. Lastovička Anička si myslela, že mláčka je len pre ňu. Začala sa v nej čvachtať a špliechať a jej malé krídla rozvírili vodu, až sa z čistej mláčky stala kalná a blatistá. Motýle, ktoré prišli k mláčke, boli zúfalé. Ich obľúbené miesto na pitie bolo zničené. Boli smedné a nemohli sa napiť. Smutne sedeli na tráve a pozerali sa na lastovičku, ktorá sa veselo špliechala. Musíme s tým niečo urobiť, povedal jeden z motýľov. Poďme nájsť niekoho, kto nám pomôže. A tak sa všetky motýle zdvihli do vzduchu a leteli hľadať pomoc. Po chvíli letu našli ježka, ktorý sa volal Smieško. Sedel pod kríkom a jedol maliny. Ježko, Smieško, prosím, pomôž nám, povedali motýle a vyrozprávali mu, čo sa stalo s ich mláčkou. Ježko Smieško bol veľmi múdry a spravodlivý. Keď počul príbeh, bez váhania sa zdvihol a povedal: Poďte, ukážte mi to miesto. Lastovička Anička musí pochopiť, že mláčka patrí všetkým. Keď Smieško prišiel k mláčke, lastovička Anička sa prekvapila. Odleď, lastovička Anička, povedal Smieško s vážnym hlasom. Táto mláčka je pre všetkých, nielen pre teba. Anička si uvedomila, že sa správala sebecky a s tichým čvirikaním odletela preč. Voda v mláčke sa postupne usadila a opäť sa vyčistila. Motýle sa vrátili a s veľkou radosťou sa napili. Poďakovali ježkovi Smieškovi a slúbili, že sa o mláčku budú starať spoločne, aby bola vždy čistá pre všetkých.